samozrejme, chceli sme vyhrať, hráme o prvú šestku, takže to bol dôležitý zápas. Nám sa podarilo, bol to síce boj až do konca, ale oplatilo sa, takže spokojnosť. No, to bolo v presilovke, ja som to hodil na Andrewa a on ma videl, že nabruslujem si medzi kruhy, tak mi poslal takúto nahrávočku, vlastne takú polostrelu, polnahrávku na téč a samozrejme bolo tam trošku aj šťastia, ten puk išiel do protipohybu golmana po zemi, takže tak si myslím, že celkom pekná akcia. Tam sme chceli udržať vlastne útočné pásmo, pretože sme sa nechceli dostať do nášho pásma kvôli možnému odvolaniu superového brankára, takže sme sa snažili ten puk čo najdlhšie udržať pri mantineli a proste hrať ho strašne krátko. Preto vlastne aj keď som nemal hokejku, tak som sa snažil trošku blokovať puk, aby vlastne z tej schrúmaže sa nedostal do hry a nehrozil prípadný protiútok. Tak určite to počítame, pretože sa blíži koniec a samozrejme každý bod je dôležitý, takže sledujeme samozrejme aj superov, ktorí s nami bojujú o tú prvú šestku. Tak neviem, či malé play-off, ale rozhodne sú veľmi dôležité a proste my tam ideme naplno, pretože každá strata bodu sa môže vypomstiť a to by nás mohlo potom mrzieť. Tak sa podal dobre, on samozrejme má veľký herný výpadok, pretože nehrá dlho, takže musí dostať aj trošku času na to, aby sa dostal do takej tej hernej pohody, ale na rade myslím si, že pôsobil dneska veľmi dobre a má prehľad, má výbornú nahrávku a výborne číta hru, tak ja si myslím, že bude len prínosom pre nás. Tak sme radi, že sa to zdvíha, samozrejme pre takou kulisou sa veľmi dobre hraje. My sme radi, že diváci chodia, dúfajme, že im to vydrží, že budú chodiť ešte viac a ešte viac fandiť a my sa budeme snažiť čo najviac vyhrávať.